že chcem vám povedať dve veci. A to je ohľadom toho, že som nevydal videa a že nevydala, takže vlastne jedno, ktoré sú dve spojené do jednej. No, takže, prvá vec, polovičná vec je tá, že som nevydal dve videa. Prečo to? Nie, ty prestávaš na to, že ty prestávaš tento kanál. Nie. No, teraz neviem, či vám povedať, či nestiham, alebo sa mi nechce, pretože už mám týždeň nabombovaný tak, že škola, minulý týždeň mali celý písomky, dve bleskovky, no bleskovky sme nemali, lebo sme boli zastupovaní, ale písomka zo Sloveny, z literatúry, písomka z matiky, z angliny, ešte projekt z angliny a vlastne to je všetko, čo sme písali. Takže 4 neviem počítať, buď 3 alebo 4 veľké písomky sme písali a samozrejme, že to keci, no nie, to môžete spýtať aj Hugo NX, to sa tiež môžete napísať do komentárov, že ale oni písali toho veľa tiež, oni zase samozrejme v triede, on je SMAčko, on Bčko, takže to je LTT. No, to som vám chcel povedať a ešte mám vám sem túto QR kód na moju WhatsApp skupinu, takže keby ste chceli, budem tam posielať short ešte predtým, než ho vydám, shorty predtým, než ho vydám a keď tak si možno stiahujem aj sociálne siete ako je Messenger, Discord, ja už neviem, pretože mám WhatsApp a na Messenger mám mobil, ale nedá sa mi prihlásiť. Srdí tam to svetlo hore, čo tam. Ale to už je trochu problém osvetlenia. Dobre, takže čaute.